Ahojte, to je moje prvé video. Akurát sa nachádzam nad Malou Čausou a mierim do Valče, do Prosieckej doliny. Mám za sebou teraz prvých 13 km. Tipujem, že to bude takých dobrých 60-70 km. Takže mám čo robiť. Ukážem vám ešte bicykel a také veci. No, takže toto je môj tátoš, batoh. Momentálne batoh má 15 kg, bicykel tiež aj s foťakom, ja 75, čiže budem mať čo robiť hore kopcom, 105 kg ťahať. Už mám aj prvé zranenie za sebou, neviem, či to je dobre vidno, ale netreba nikdy dávať do kolesa ruku, pokiaľ sa ešte točí. Takže menšie zranenie na začiatok. Nevadí, ideme ďalej. Takže ozvem sa, keď budem niekde za Klačnom. Tam sú pekné výhľady. Takže ahojte zatiaľ. Čaute, opäť sa hlásim. Som niekde za Klačnom, v polovici stúpania do Vríckeho sedla. Mám dosť celkom, hlavne chrbát ma boli. To nebol dobrý nápad. Mal som si to nehať asi odviesť na aute. Ale nevadí, som tak v polovici cesty. Pekné počasie, čo viac si prijať. No aby som ešte nezabudol povedať, že na čo idem do tej Prosieckej doliny, tak je tam vítanie jary, keďže dneska pred polnocou, to je 20. marca, je začiatok jary, tak ideme na víkend stanovať dohovor mimo civilizácie, takže stade budú nejaké videá, máte sa na čo tešiť a ozvem sa zase niekedy inokedy, keď budem mať čas. Takže zatiaľ a ešte vám ukážem, ako to vyzerá parádne. Celkom parádne výhľady tuto. Je to celkom dobrý strmak, ale nejak to zvládnem. Nič mi neostáva. Takže majte sa zatiaľ. Môžete vidieť, trochu som sa prerátal. Už je večer. Po 62 km sa nachádzam v Prosieckej doline. Tak cieľom to ešte bude trvať asi tak 45 minút. Aspoň dúfam, že to bude 45 minút. Rátal som s tým, že niekto bude dole v krčme vo Valči, ale nikto tam nebol, aby mi aspoň batoh vyniesli. No tak budem sa musieť trápiť sám. Nevadí. Bol som dneska celkom atrakcia, ľudia si ma fotili. Pozerali po mne. No a to nevadí, no. Poserem sa s nimi. Na dnes to bude asi všetko, pretože keď prídem, bude už totálna tma. Budem sa tu byť s medveďmi niekde. A tak zajtra sa vidíme, majte sa. Ahojte, načatom sa na mieste konečne, je sobota. Prišiel som piatok, bolo 7:30 už po tme, našťastie viem, kde to bolo. No, únava strašná, chrbát ma bolí jak sviňa, ale všetko v pohodičke. Až na tú noc, lebo v noci mrzlo a spacak z Teska nie je bohvie čo. A na túto noc hlásia sneženie, takže to bude ešte zaujímavé. Nevyspatý som, ale som šťastný, že som tu medzi kamarátmi. Takže potom večer dám ešte niečo, nejaké video. A tak no, pomaličky tu žijeme. Robí sa kapustnica,
Tento rok nebude guláš. Nevadí, nechutí všetko. Tak sa majte zatiaľ. Čau. Kamaráti, zapalujem oheň lásky. Zapalujem oheň pravdy. Zapalujem oheň krásy. Zapalujem oheň sily. Spokoje nezaduší, písniček známy, že iste vytuší. Vlajka vzúru letí, k radosti svých detí. Práčky snový, vládne zas, hladí čas. Vrtek pán, až sa podíšen kraj, až staneš tam, zpíval vyspúňaj. Omeneš chvíľ, ktoré zpíval Zolíkán, tak jako ty si ozvienou slyší rád. Vlajka vzúru letí, k radosti svých detí. A bude zas, hladí čas, pustí nás. Kamaráti a kamarátky, poprosím vás o minútu ticha na kamarátov, ktorí sme si medzi nami. Ďakujem. Zatváram kruh diskusí. Studeník opět večer zpívává.
voní a jarem rým červeným, že nejdí žádný blíž, dobře to znám. Víš, celý kraj to ví, veze nám jaro, začne se vloní. Zase jdou krajem pánky, zohňaný, oblouvám svoje boty do hlavy. Dobře víš, moje milá, nikdy a bílá, ty nemohla být boty, nezastaví. Mám boty do hlavy, ty ani ve mne nezastaví. Musí být mraky táhnou nad hlavou, musí být tobou bílou nohou. Neplakej, že se vrátím, já do roka se vrátím, vyšlapám cestu domů, jarní távou. Víš, ty to dobře víš, ty moje boty nezastaví. Ahojte, toto bolo moje prvé video, nie akože najlepšie, ale nejako sa začať musí. Tak dúfam, že sa vám niečo páčilo z toho. A keď nie, tak nie, budú lepšie videá určite. Toto bolo iba také skúšobné video prvé, že ako by to bolo. Ja sa musím ešte strašne veľa učiť, čo sa týka videa a aj vystupovania pred kamerou, takže sme na začiatku, ale čakajú nás ďalšie projekty. Ako prvý by som spomenul 4 alebo 5 dní na jednej chate, bez civilizácie, bez vody, elektriky, no voda tam je, ale v studničke. Čiže budem tam sám, budem tam fotografovať, budem tam točiť videá, že uvidíte, ako sa žije o samote. To je taký projekt. Najväčším projektom tento rok by mal byť projekt Bukovské vrchy. To je Národný park Poloniny, kde by som chcel ísť točiť a aj fotografovať divoké zvieratá, ako sú zubry, medvede, aj vlci. Uvidím, ako sa mi to podarí, pretože vyžaduje to strašné množstvo času v prírode. Čiže typujem to tak minimálne na týždeň a ja za ten týždeň ani nemusím žiadne zviera vidieť, takže uvidím, že ako to dopadne. Toto plánujem tak na začiatok septembra. Uvidím, ako na tom budem ešte materiálne, že koľko by som v tej prírode mohol tak zostať. A chcel by som z toho spraviť taký mini dokument amatérsky. Ale všetko záleží od toho, či sa mi niečo podarí nafotiť alebo natočiť. Takže určite sa je na čo tešiť. Aby som nezabudol informácie o mojej trase na tom bicykli, si môžete pozrieť dole pod videom. Takže to by bolo asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalších videách a dúfam, že budú lepšie než toto skúšobné. Takže ďakujem, ahojte.